Srdečne zdravím všetkých priaznicov strelných zbraní. Ja som predseda strelného klubu X-Shot Kolárovo. Tento klub je viac menej mladý klub, lebo nedávno to bolo založené so pár ľuďmi, ktorí majú priaznivý vzťah s zbraniam. A vlastne sme chceli všetkých osloviť takých, ktorí majú záujem o strelby, o zbranie a o takéto aktivity. Dnešný deň je vlastne taký otvorený deň, pozývali sme aj nejakých iných priaznivcov, ktorí majú záujem o takéto vec, aby videli, že o čom je náš klub, čo robíme, ako robíme. Chceli by sme to vlastne viac menej do budúcna rozšíriť na nejaké, na širšej báze, aby sme mali samozrejme nejakých našich členov, ktorí by mohli sa zúčastniť na nejakých športových podujatiach a úspešne reprezentovali náš klub. Dúfam, že týmto som oslovil všetkých našich priaznivcov, ktorí majú záujem o strelné zbranie. Srdečne vítame všetkých, ktorí majú záujem o takýto činnosti. Nájdete nás na webovej stránke www.ixshot.sk alebo na Facebooku, kde ste môžete stať našimi priaznivcami a budete informovaní o všelijakých zbraniach, novinkách a o činnosti nášho klubu. Tým pádom by som chcel poďakovať a vítam vás všetkých do budúcna.